Kratki uvod i kviz pod nazvu Nađ nam nauka prerihtal i otrimal maturant Keresturske gimnaziji Sebastian Nađ, a u tim mu pomogli profesorki Kristina Sabadoš, Leona Sabo, Jasmina Nađ i Tereza Katona i školjare Marko Bujila, Tereza Budinski i Ines Sanković. Projekt sponzoroval Americký sovjet za medzinárodné obrazovanie. Cilj toho prepodavanja, že by normálno školjare srednje školy zrozumeli, jaka to važnost nauky u našem društve, ali tiež tak, že by prez kviz rozvili nejaké sposobnosti komunikácii u týmu i že by efikasnejšie tiež tak robili u týmu i normalno, že by še všetky dobre prevedli. Posle kvizu, u ktorým školjare rišovali zadatki zo prirodnih naukoh, otrimana je promocija v Ihľadovackej stanici Petnica, ktorú otrimala školjarka druhej klasi gimnaziji Sara Kapetan. Za Petnicu može da se prijavi svako ko je voljan da uči i napreduje i nema sad kao nekog, da kažem, kriterijuma ko može, ko ne može. Ocene apsolutno nisu bitne, samo je to ta želja i spremnost za rad u Petnici je najbitnija. Tot projekt Sebastian Nađ realizoval jak predstavnik Ruského Kerestura pri Americkým sovitu za medzinárodné obrazovanie. I to len jedna zo spodobných akcijoh, ktorý planuje organizovať na ich chodzacím periódze. Sledujúci projekt bude organizovaný u decembru u sotrudníctve so organizáciou Belava ptica.